Správy z Trenčianskeho kraja. Víkend 20. až 22. júna. Začneme opäť rýchlosťou na cestách. Trenčianska Štefániková ulica sa stála nechceným testovacím okruhom pre niektorých nezodpovedných vodičov. Tentoraz tam radar zachytil vodiča, ktorý si poriadne pomýlil mestskú komunikáciu s pretekárskou traťou. Rútil sa rýchlosťou 107 km/h. Obyvatelia sa už dlhodobo sťažujú na hluk motoriek a nebezpečné predbiehanie a tento prípad len potvrdzuje, že problém treba riešiť. Polícia na mieste vodičovi vystavila stopku. V uliciach treba spomaliť. Bezpečnosť nadovšetko. Letné počasie prináša aj tienisté stránky, najmä v podobe sucha. V Trenčíne, konkrétne v Opatovej, v týchto dňoch horel porast pri hrádzi. Našťastie sa požiar podarilo rýchlo uhasiť, no záchranné zložky opäť varujú. Sucho pretrváva a riziko vzniku požiarov je vysoké. Aj malá nepozornosť, ako zle zahasený grill, odhodený ohorok alebo táborák môže spôsobiť vážne škody. Prosme, správajme sa v prírode zodpovedne. Príroda je naša spoločná a v tomto počasí mimoriadne zraniteľná. K vode nás to však ťahá čoraz viac. A dobrá správa je, že letné kúpalisko na ostrove už otvára svoje brány. Prvý oficiálny deň sezóny je piatok 20. júna a návštevníci sa môžu tešiť na osvieženie v bazénoch, 4 tobogany, detský bazén, športové ihriská a samozrejme aj bufety. Zmrzlina, pizza, šišky, čo len hrdlo ráči. Kúpalisko bude otvorené denne. Cez týždeň od 10 do 20 dnú, v pondelky od 12. Na druhej strane, krytá plaváreň sa na leto zatvára. Od 1. júla až do konca augusta. Počas letnej odstávky sa v nej uskutočnia údržbové práce. A keď sme pri vode, aj zelená voda pri Novom Meste nad Váhom už láka prvých návštevníkov. Pláže ožívajú, uteráky pribúdajú a voda je pripravená na letné kúpanie. Ak hľadáte víkendový program pre rodinu, jednoznačne odporúčame Hrad Beckov. Od piatku do nedele sa tam koná tematické podujatie Škola mágie, ideálne pre deti aj dospelých. Čakajú vás kúzelnícke dielne, súboje čarodejov, interaktívne hry a množstvo zábavy v rozprávkovom prostredí stredovekého hradu. Nielen deti, ale aj dospelí si odnesú zážitok, ktorý spája históriu, fantáziu a trochu čarovnej atmosféry. A ak radšej vyrazíte do prírody, máme pre vás nový tip na výlet. Medzi Trenčianskými Teplicami a Teplou vedie nová cyklotrasa, na ktorej nedávno pribudol obnovený drevený kríž pod vrchom Dedovec.